Čaute, tu som zase GGMan TV. Prepačte, že tu tma, ale už to hneď zariadíme. Ideme. Poďme. Videli moje dve videá, tak si pozrite určite aj toto. To bude zábavné video. Vaľoňa, si niekto to nám. No, pozerajte. Je tu balóňa. Teraz ideme. Videli ste? Dobre, tak poďme na to. Ďalšia akcia. Prvá, teraz ide druhá akcia. Takže, berte si kartu z týchto dvoch. Vlastne takto z týchto dvoch. A si vyberám to. Povedzte áno. Tuto ste nie. Viete, ktorá bola správna? A dostanete odo mňa 500 €. Takže 3, 2, 1. A správna odpoveď je, ani jedna nebola správna. Dobre, takže teraz ide tretia. Dobre, takže máme tu tohto pajaca. A viete, jak sa dá roztrhnúť? Ty kokos, mne to sem vyletelo. Je to fake. Není to fake. Je to fake, lebo Pozerajte. si mi mám TV na pravdu. Videli ste? Ďalší fake. A posledné štvrté. Viete repovať? Tak to hovorte tejto knižke. Alebo mne. Sledujte. To aj ja viem repovať. Aha. To čumite, to nikto nevie z vás. Takže čaute a majte sa krvilačne.